Nie každý byt musí byť veľký, aby ste sa v ňom cítili dobre. Tento dvojizbový byt na Karpatskej ulici je toho pekným príkladom. Práve sa pozeráte na dvojizbový byt s výmerou 48 m2, ktorý sa nachádza na 7. poschodí. Obývačka pôsobí priestranne, stierky a maľba sú v celom byte úplne nové. Kuchyňa a jadro majú vymenené rozvody vody, odpadu aj elektroinštalácie a zároveň tu máme aj nové plastové okná. V byte sa nachádza aj lóžia, ktorá je vďaka novému zaskleniu využiteľná počas celého roka. Murované jadro ponúka vaňu a samostatnú toaletu. Dostatočne veľká spálňa je oddelená a nik vás tu nebude rušiť. Vedľa bytu sa nachádza aj táto praktická komora. No a v suteréne sa nachádza veľká pivnica s dostatkom úložného priestoru, ktorá patrí len tomuto bytu. Skrátka, ideálna voľba ako štartovacie bývanie alebo ako investícia na prenájom. Takže ak vás tento byt oslovil, zavolajte mi a dohodneme si stretnutie. Moje meno je Maroš Chavko a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.